Počúvaj, ale ty stále o tých stávkach hovoríš. Čo keby sme sa stavili dnes, chlapci, vy dvaja? Nestraš. Kto dnes vyhrá dnešné preteky? No, ja tak z toho diváckeho hľadiska dúfam, že to bude Rosberg. OK. Ty? Kto tam ešte jazdí? Hamilton. Dobre, čiže Rosberg, Hamilton, o čo sa stavíme? Crazy, nech je to crazy. Crazy. Splníme to v štúdiu po pretekoch. No tak, neviem, tak môžeme spraviť niečo také... Odvoz nejaký, ale neviem, či tu štúdiu niečo môžeme spraviť. Na chrbte, nie? Ne, ale... ja by som, vieš, na odvoz... Niečo ako motoristickú tému, niečo s kolesami, ale čo? Máš kolesa, nie na kolesa. Počkaj, fúrik? Fúrik. Dobre, fúrik. OK, čiže ten, čo bude... A zvukoefekty nesmú chýbať. Áno, ten, čo bude dole ako fúrik, tak ten musí robiť zvukové efekty. Vlastne ten, ktorý prehrá, tak má úplne náročnú pozíciu. Bude môj návrat k fúrikovaniu po 25 rokoch. Výborne. No. A keď náhodou vyhrá niekto tretí, tak mi obaja budete počítať bodky na košeli. Ne. Tak nevyhrá nikto. Máme nevyhrá. Nevyhrá. Zlávodá, máme čo robiť. Za nami sú 18. preteky tejto sezóny. Vyhral ich Nico Rosberg pred Lewisom Hamiltonom a to znamená naplnenie stávky, ktorú sme uzavreli pred týmito pretekmi. A máme tu fúrik, unikátny. Martin Trenkner si to musí odručkovať. Drží ho Maťo Homola. Neviem, pre koho je toto, chlapci, ale väčší trest. Au. Bez faulu, dobre? Gratulujem. No, si prehral. Tak to ti teda pekne ďakujem. Chlapci, máte to vyjasnené? Veľmi pekný súboj medzi vami dvoma. Veľmi férové. Som zvedavý, koľko budeš mať lajkov. Veľa.